S prezentáciou rozpočtu na rok 2016 je to výhľad. Nie je to rozpočet, ale je to výhľad na rok 2016. Táto prognóza rozpočtového hospodárenia bola vypracovaná za predpokladu, že sa dlhodobý úver schváli, ako na dofinancovanie výstavby tréningovej haly, budovy chodské kupu Rohy, rekonštrukciu námestia majstra Pavla a ďalších investičných akcií, ktoré sú uvedené v tabuľkovej časti rozpočtu kapitálové výdavky. Na úvod základné salda rozpočtu pri tejto prognoze prebytok bežného rozpočtu je 441 869, prebytok schodok kapitálového rozpočtu 0, schodok finančných operácií 441 849 eur. V prípade, že bude schválený úver, úroková zaťaženosť bude vo výške 36,7%. Úverová zaťaženosť úroková bude vo výške 4,92. Pre rok 2016 tieto čísla zmenia takto. Úverová zaťaženosť bude vo výške 33,77 a úroková vo výške 6,82%. Ako sme prognozovali a z čoho sme vychádzali pri bežných príjmoch v prognoze na rok 2016? Prognoza podielových daní je naplánovaná vo výške 5 050 000 eur, čo je o 137 000 eur menej než je prognoza Ministerstva financií na rok 2016. Takže tam sme ju trošku podzhodnotili. Ďalej, príjem miestnych daní sme naplánovali pre rok 2016 vo výške 369 855 eur. Ako na základe skutočnosti z predchádzajúcich rokov. Na základe skutočnosti teda výberu daní. Ďalej sme uvažovali príjmy z nájmu majetku mesta vo výške 78 000 eur, nájom za lesné pozemky vo výške 57 000, za poľovný remi 5 000, ostatné nájmy 16 000 eur. Ďalšie príjmy, s ktorými sme rátali, ostávali nezmenené. Čo sa týka bežných výdavkov, najväčšiu zložku bežných výdavkov tvoria mzdové výdavky. Pri prognozovaní sme vychádzali z platovej inventúry ku 1.5.2015 a zohľadnili sme až 4% predpokladanú valorizáciu tarifných platov. Výšku výdavkov na tovary a služby sa snažíme zachovať na úrovni rozpočtu 2015 a takisto aj príspevky na šport a kultúru. Rozpočet školstva na úseku originálnych kompetencií navyšujeme o 3%, naopak príspevok pre MSKS znižujeme o 3% v porovnaní s rokom 2015. Ďalej príspevok pre technické služby sme tiež upravili. Na údržbu ciest a komunikácie sme uvažovali s výškou na úrovni roku 2015. Nakladanie s odpadmi, tam sme uvažovali so zvýšením o 5%. Údržbu verejnej zelenie na rovnakej úrovni, verejné osvetlenie sme uvažovali so zvýšením o 15%. Správa a údržba nebytových priestorov ostáva na úrovni roku 2015. Správa športových zariadení, okrem tréningovej haly, tiež ostáva na úrovni roku 2015, čo dovolenské služby takisto. Čo sa týka prevádzky tréningovej haly, v prípade dostavby, táto tréningová hala, rátame samozrejme s výdavkami, ale aj s príjmami za existenciu alebo za prevádzku tréningovej haly. Podľa predpokladaného plánu, ktorý vypracoval riaditeľ technických služieb, predpokladáme výdavky vo výške 215 640 a príjem 147 600 eur. Rozdiel tvorí suma 68 000 eur, ktorú sme ale navýšili z opatrnosti na výšku 80 000 eur kvôli prvotným výdavkom na začatie prevádzky činnosti tejto haly. Teraz by som poprosila pána riaditeľa, aby jeho čas, kde ukážeme, z čoho vychádzal pri plánovaní výdavkov a príjmov tréningovej haly. Vážený pán primátor, vážení páni poslanci, pri tejto analýze sme vychádzali z informácií, ktoré sú jednotlivých mnohých vzťahov a samozrejme aj z informácií, ktoré
ktoré sme mali z projektovej dokumentácii stavby tréningovej haly. Čiže záväzky, ktoré sú zmluvných vzťahov so Slovenským zväzom ľadového hokeja, je 100 hodín ročne poskytnúť na účely reprezentácie bezodplatne, kde miesto bude doručený harmonogram s jednotlivými hodinami od Slovenského zväzu ľadového hokeja. Ďalej denne v čase od 6. do 20. hodiny poskytnúť ľadovú plochu pre mládež na tréningový proces zdarma v počte 6 hodín denne a povinná prevádzka tréningovej haly má byť zabezpečená od 1. 8. do 30. 4. to znamená 9 mesiacov v priebehu roka. V prípade akéhokoľvek porušenia zmluvných podmienok je zmluvná pokuta zaviazaná na 100 000 eur v prospech Slovenského zväzu ľadového hokeja. Tak ako som spomínal, predpokladané náklady na prevádzku tréningovej haly, tak ako je určená aj prognoza v podstate toho rozpočtu, aj toto treba brať tak, že je to len prognoza, ktorá vychádzala z, ako som povedal, nielen z našej informácií, ale aj z projektantských informácií. Čiže tie náklady, ako môžete vidieť, tam je najpodstatnejšia položka spotreba energií a potom z toho a tie zákonné zdravotné a sociálne poistenie zamestnancov, ktorí budú pracovať na zimnom štadióne. Čo sa týka položky elektrickej energie, naozaj toto je odhad projektanta, ktorý projektoval elektriku na tréningovej hale a môžete vidieť, že v podstate momentálne je to naprojektované tak, že komplex zimný štadión je závislý od elektrickej energie a všetko od chladenia, vzduchu, techniky, osvetlenia, ohrevu a kúrenia je zabezpečovaná elektrika, preto aj tie čísla sú také, aké sú. Čiže tam je ten najvyšší náklad na prevádzku zimného štadióna. Ďalším nákladom je spotreba vody, kde takisto sme vychádzali z odhadu z projektovej dokumentácie. Potom sú to, ako som povedal, mzdové náklady. Máme to prepočítané tak, že na zimnom štadióne ten minimálny stav mal byť taký, že mali by tam pracovať 4 zamestnanci, ktorí by mali byť ako strojníci a jedna upratovačka. Čiže toto je vypočítané z našej organizačnej štruktúry jednotlivé náklady na jednotlivých zamestnancov. Príjmy, čo sa týka zimného štadióna, tu máte rozvrh hodín, kde je vypočítaná. Príjmy sú vypočítané v podstate z maximálnej obsadenosti tréningovej haly v Levoči. Treba povedať, že naozaj toto je tabuľka maximálnej obsadenosti, kde vieme v podstate tieto hodiny prenájať či už verejnosti, alebo zabezpečiť tie zmluvné podmienky a dodržať, ktoré sú v zmluve so Slovenským zväzom ľadového hokeja. Tým modlím tam máte vyčlenené hodiny, ktoré máme poskytnúť na tréning mládeže zdarma, potom sú tam hodiny pre školy a centrum voľného času, pre verejné korčovanie, tak ako to bolo, keď fungoval zimný štadión a potom samozrejme tým fialovým, to sú miesta na komerčný prenájom. Tá príjmová stránka zimného štadióna sa určite bude odvíjať od toho, ako budeme schopní zabezpečiť prenájom tých hodín, lebo naozaj ten čas, kedy má fungovať zimný štadión, je naozaj dlhý, je to v dobie 9 mesiacov a tie príjmy, ktoré boli aj v prognoze rozpočtu mesta, boli naplánované na, myslím, 147 tisíc alebo tak. A to sú naozaj v tom prípade, ak bude počas toho 9 mesiacov obsadená každá jedna hodina prenájmu pre fyzické alebo právnické osoby. Čo sa týka cenovej kalkulácie, vychádzali sme s tým, ktoré sú aj na ostatných zimných štadiónov, ale hlavne aj možnosti v podstate, za koľko budú schopní si tí obyvateľia prenájať ten zimný štadión. Čiže je tu viacero alternatív, kde prenájom pre fyzické a právnické osoby je 100 eur, verejné korčovanie 1 euro, pre školy je to 50 centov. A v podstate máme to rozpracované na viacero alternatív pri 100 eur a 110 eur. Ak by sme chceli prísť s predpokladanými príjmami a výdavkami na nulu, tak v podstate by musel byť cen prenájom zimného štadiónu 145 eur na hodinu.
ceny z nejvyšších osobů, ale tak, co jsem vzpomínal, a porovnávali s jednotlivými mestami, které jsou na území Slovenska, a naozaj potom už pri tej cenovej politike bude záležať aj od mestského zastupiteľstva, ale v podstate o tom, ako určíme a tá cena v podstate výsledná bude, či to bude na úrovni 100 alebo na úrovni 110 eur pre fyzické alebo právnické osoby. Čiže toto je asi ďalšia položka, ktorá sa nachádza v rozpočte a v úvere je roľba. Keď môžem k tomu bližšie, naozaj dnes na po svete sú 4 typy roliek, je to benzínová, dieselová, LPG a elektrická roľba. Po prvých dvoch už nebudem sa zmieňovať, nakoľko už ani svojím spôsobom na pri tých zimných štadionách nie sú vôbec používané, ale budem sa zmieňovať len o roľbe LPG a elektrické. Takisto bude závisieť od mesta, akú formu zvoliť, či to bude roľba LPG alebo roľba elektrická. Tu máte napísané výhody. Výhody roľby LPG je naozaj nižšia vstupná cena. Tá vstupná cena pri tejto roľbe sa pohybuje na úrovni o 20% menej, ako je to pri roľbe elektrické. Nevýhoda naozaj sú vyššie prevádzkové náklady, nebezpečenstvo exhalátov, o ktorých ste možno počuli, a tých potravách, ktoré vznikli na rôznych zimných štadiónoch, nielen na Slovensku, ale hlavne v Čechách a v Maďarsku, kde sú naozaj vysoké nároky na pravidelné obetranie haly a potreba čítiel na tie jednotlivé exhaláty. Výhody elektrickej roľby sú naozaj nízke prevádzkové náklady, je počas dennej prevádzky tzv. Bezúdržbová a naozaj tá ľadová plocha nemusí byť vybavená tými stumáčmi, ktoré som spomínal predtým. Nevýhody, ako som spomínal, vyššia vstupná cena a potreba výmena batérií po 1500 cyklov. 1500 cyklov to znamená jedno nabitie batérie je jeden cyklus. Možný dodávateľ pre proces verejného obstarávania pre roľbu elektrickú. Ako tých dodávateľov, vidíte, je dosť, ktoré dodávajú, sú to všetko zahraničné roľby, ale každá jedna firma má zastúpenie aj na Slovensku alebo v Čechách. Keď som rozprával o prevádzkových nákladoch roľby, tu máte možnosť vidieť prevádzkové náklady v horizonte 2 rokov, alebo tam dole je to počas 4-hodinovej dennej prevádzky a pri 16 čistení alebo ľadu. Toto sú prevádzkové náklady roľby, tam máte roľbu všetky 4 typy, elektrickú, plynovú, dieselovú a benzínovú. Ďalej sú to náklady na údržbu roľbu, ktoré takisto sú rozdelené, ale tuto je až v horizonte 15 rokov. Po prepočte to vychádza tak, že tie prevádzkové náklady na údržbu roľby pri roľbe LPG to vychádza na sumu 6532 eur ročne, pri elektrickej 4052 eur ročne úspora. A máte dosiahnutú, preto som dával úsporu elektrickej roľby za 5 rokov, pretože tých 1500 cyklov je garantovaných po dobu 5 rokov, čiže v podstate po 5 rokov by malo dojsť také úspore, že tie batérie, ktoré je potrebné vymeniť, tou úsporou by sa mala dosiahnuť tá výmena. Garancia tej výmeny, tie batérie na jednotlivé typy roľby stoja v rozmedzi od 8 do 12 tisíc eur, čiže asi toľko. Ideme ďalej počúvať, že vlastne to bolo k tej položke náklady na prenik, náklady videoky a prenikovej haly. Čo sa týka, budeme pokračovať v tej prognoze na rok 2016, kapitálové príjmy a nevydavky v prognoze neplánujeme. Vo výdavkových finančných operáciách počítame so splátkami dlhodobých investičných úverov výška ročnej splátky 367 072,8 eur. Zhodnotila by som teda rizika rozpočtového hospodárenia podľa prognózy pre rok 2016. Keď hodnotíme rizika, musíme sa venovať nenaplneniu možnosti nenaplneniu rozpočtu príjmov v podielových daniach
ktoré však máme ošetrené tak, že sme ich rátali nižšie. Valorizáciu musíme počítať s možnou valorizáciou miest pedagogických zamestnancov vo výške 5%. Takisto nemôžeme obísť živelné pohromy, havárie, ktoré môžu mesto stretnúť, ale nemáme tam dostatok finančných prostriedkov na fondový účel, aby sme tieto udalosti vedeli prísť z rezervného fondu. Ďalším problémom môže byť prípadné nenaplnenie predpokladaných príjmov prevádzkovej haly a možno vyšli prevádzkové náklady oproti plánu. Táto prognóza má tieto pozitíva. Istiny splátok úverov sú naplánované v plnej výške, sú naplánované výhradne z kreditu bežného rozpočtu tak, ako to vlastne hospodárení miest a obcí má byť. Negatívom prognozy na rok 2016 je ďalej nedostatočný prebytok bežného rozpočtu, ktorým nie sme schopní kryť aj kapitálové výdavky. Sú to tam boli vlastne naplánované v minulej výške. Zníženie výdavkov na kultúru, zníženie príspevku pre technické služby. Mesto neplánuje žiadne kapitálové výdavky kvôli spomínanému nedostatku zdrojov bežného rozpočtu. A prebytok bežného rozpočtu je nižší ako v roku 2015, čo tiež považujeme za negatívny trend. V prípade čerpania dlhodobého investičného úveru stratíme možnosť čerpať ďalšie úvery na financovanie investičných akcií, pretože skutočne tá úverová zaťaženosť bude už dosť vysoká. Nebudeme môcť vstupovať do zmluvných vzťahov, ktoré budú mať priamy vplyv na vyrovnanosť rozpočtu, napríklad sú to koncesné zmluvy. Značnú časť prebytkov bežných príjmov bude musieť mesto použiť len na splátku istých úverov, o ktorých bolo povedané. Rozpočtové hospodárenie bude vytvárať len nízke prebytky. Z toho vyplýva zase nízka tvorba rozpočtových zdrojov na fondových účtoch. Mesto nebude mať ale dostatok vlastných finančných prostriedkov na financovanie kapitálových výdavkov, bude sa musieť spoliehať na granty, transfery, prípadne na predaj vlastného majetku. Je tu možnosť nastavenia ďalšieho rozvoja mesta. Avšak tieto rizika možno eliminovať tým, že zásadne môžeme zmeniť systém a vstúpiť do toho systému prípadnou dotáciou získanou na prevádzku a činnosť štadióna a ďalej zmenou systému príjmovej časti bežného rozpočtu. Banky nám predložili návrhy úverových zmluv, z toho zišla víťazne ponuka banky Unicredit, kde dlhodobý investičný úver nám ponúka za týchto podmienok. Úroková sadzba, jednomesačný Euribor plus marža 1% a kontokorentný úver, jednomesačný Euribor plus marža 1,30. Toto by bolo vlastne hodnotenie prognozy, ktorá bola predložená.